Ženy Slovana Bratislava majú za sebou prvý zápas na turnaji Ligy majstrov v Slovinsku, keď cyperskému Somacio Barcelona podľahli 0-2. Terezia Kulová, ako si videla tento zápas ty? Tak, ja by som to zhodnotila tak, že boli rozličné dva polčasy. Prvý polčas hrali Cyperčanky strašne agresívne, čoho dôsledkom bolo aj to, že sme dostali gól v úvode stretnutia. A druhý polčas sme sa s babami povzbudili a sme si povedali, že musíme lepšie dodržiavať taktiku a vlastne hralo sa nám lepšie. A čo hovoríš na kvalitu súpera? Bol to veľmi kvalitný súper a myslím, že mali veľmi silné kraje, zálohy aj obrany. Ty si nastúpila na pravej obrane, kde si priamo čelila jednej z najlepších hráčok súpera, ktorá bola v minulosti vyhlásená aj za najlepšiu hráčku roka Afriky. Ako sa ti proti nej hrálo a čo hovoríš na jej kvalitu? Tak musím uznať, že to bola výborná hráčka, hlavne na lopte. Dokázala odcentrovať a dovolila si nahrať na obrankyne. A myslím, že bola aj veľmi dobre fyzicky pripravená. Ale vedela som, proti komu budem hrať a som si povedala, že vlastne je to obyčajná hráčka, ako mi ostatné. Zápas proti Somaciu Barcelona bol premiérovým súbojom Kataríny Niňajovej v Lige majstrov. Katka, ty si nastúpila v 58. minúte, keď Slovan už prehrával 0-2. Ako by si zhodnotila svoju premiéru? Tak v prvom rade som veľmi šťastná, že mi tréner veril a že ma vlastne dal ako prvú striedajúcu. A tak hralo sa mi veľmi dobre a myslím si, že to je veľká skúsenosť pre mňa. Takéto zápasy ma iba môžu posúvať vpred.